Drahí priatelia, dovolte mi privítať vás pri sledovaní online koncertu Súkromnej základnej umeleckej školy Akadémia Muzika. Tento koncert je takým darčekom pre vás v tomto predvianočnom období a zároveň aj určitým poďakovaním. Ako riaditeľ školy sa chcem poďakovať svojim kolegom pedagógom za to, že napriek ťažkej situácii mali snahu, pracovali s deťmi, so svojimi žiakmi a niektorí z nich sa predstavia tu na tomto koncerte. Vďaka samozrejme patrí úplne všetkým našim kolegom, pedagógom. Vďaka patrí aj žiakom za trpezlivosť, že v rôznych takýchto podmienkach neľahkých sa dali do práce a nacvičovali veci. Naozaj každý prispel svojou troškou, ochotou a tu budete vidieť malú ukážku z nášho umenia. A tiež patrí veľká vďaka aj rodičom, podporovateľom za ich trpezlivosť a za to, že stoja pri tomto našom ešte stále veľmi mladom a začínajúcom projekte, akým je naša škola. Takže ja vám prajem na tieto sviatky všetko dobré, veľa zdravia a nech nás neopúšťa kultúrnosť, umenie, aby nám robili život krajším a aby sme nezabudali na to, že sme ľuďmi. Takže prajem príjemné počúvanie. Thank you.
Thank you.
Boh.